Ježiš, to je Kitko a vidíte už 4. epizódy našich top 3 faktov o každom animatronikovi z hry Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, možno 4, 10. Prvý faktor je taký, že Mangle sa nachádza aj v trojke. Môžeme vidieť na tom obrázku, je to vlastne trojka a vždy, keď sa na to začne to chrčeť, že väčšina ľudí si myslelo, že to je Foxy, ale v podstate je to Mangle, ale zaujímavé, je to taký easter egg asi, lebo zaujímavé, že nenachádza sa v tom liste všetkých animatronov a ani tam je jumpscare. Videl som pekný fanmade alebo niečo spravené, že ho zabila vlastne Mangle v trojke. Bolo to pekne spravené. A to je bol asi prvý fakt. Vlastne dôvod, prečo je Mangle zničená, je podobný ako Foxyho dôvod, lebo deti sa s ním v podstate hrali a postupom času ho ich rozoberali a nakoniec z nich sa stalo toto. Je to iba taká teória, neviem, či to je pravdivé, počul som to, áno, kopírujem tak trošku od Smajka, alebo od tých teórií, neviem, či ak sa volajú. Ale čiastočne od Smajka, Smajk je veľmi dobrý youtuber, o Five Nights at Freddy's má o každom 10 dokonca faktov, takže môžete si ho nájsť, napíšete Smike, Freddy's, nejakou veľmi pofidernou. Ja nemám ho hľadať, teraz to sa mi nechce. A ja chcete si ho nájdete. A budem sa opakovať. Mangle spôsobila Bite 87, vysvetloval som to v prvej časti top 5 faktov, vlastne prečo ho zabila, pretože Mangle, keď v dvojke vás jumpscare, tak útočí z hora. Vlastne sa vám natiahne a z hora vám mrdne do čelného laloku. Tak sa to stalo aj počas Bite 87, keď vlastne Mike alebo Jeremy ho kuslo, teraz neviem presne koho kuslo. Nie som si istý, je to teória, nemusí to byť pravdivé, každý si môže myslieť niečo iné, ale podľa mňa to spôsobila teda Mangle. Ale jak chcete, tak skúste presvedčiť Scotta, či vám to povie, alebo či jeho to vôbec zaujíma, alebo tak. A za toto video páči, dajte like, koment, odber, ak chcete ďalšie, dajte like, odber, koment, zachoďte do riti a majte sa dobre.